místnosti. Takže tá je orientovaná normálne na pred barák, ten malý balkónik, to je vlastne izba, kde by hosťovská. U nás sú skrinky, ďalšia toaleta. Keď sa to vidíme, kde je schodište, centrálny priestor, tu máme menšiu miestnosť, ktorá má takisto v podstate vlastne sprchový kút a nejaký odkladací priestor. Zase ideme do toho centrálneho priestoru, kde je vlastne taká keby menšia kuchynka. Potom je tu taká väčšia miestnosť, kde je opäť sa dá ísť vedľa, tu sú skrine, a tu je proste sprcha, je tu jacuzzi, keď sa tu pozrieš, tu pekná drevená podlaha a hlavne síce susedia mierne, ale je to tu kľudné, pretože tá orientácia je dosť dobrá, že tu nie sú de facto tie vysoké baráky hneď oproti, takže je to kľudné. No. Hlavne stadiaľ to je vidieť dobre na tú terasku, pred barákom vlastne v podstate skoro nič nie je. Pozrieme ešte na tú terasku. A je tu, vidíš, všade sú klímy. A vlastne terasu. Pohľad na bazénik. Čo je dobré, je, že vlastne nesusedíme s žiadnym ďalším barákom. A v podstate je tu relatívne kľudná tá zóna. Vidíš tam vedľa vlastne zurčí ten bazén. A je tu kľudné prostredie oproti. Aj, takže zase záhradka, plné, proste fajn. A takto sa vlastne ide naspäť.